A ako sa dnes ohákla najmladšia súťažiaca Barbora? Tak Barborine outfity za mňa prezentujú nejakú upravenosť, ale tam to končí. Je to naozaj ako také z katalógu, bez nejakého názoru, bez farby a tak. Že proste neurazíš, keď tak prídeš do roboty, ale nepoviem si na teba, že auta je super oblečená, tá ma zaujala. Ale pritom napríklad k tomuto outfitu chýba naozaj veľmi málo. Áno, farebná kabelka možno. Presne a tak. Bolo by to. Alebo nejaký zaujímavý doplnok. No, jasne.